Racionalizácia priniesla to, že rovnaký balík prostriedkov sa delí medzi menší počet predškolských a školských zariadení, ktoré sa tak môžu postupne modernizovať. V praktickej rovine vlastne vidíme obrovské množstvo úspor a obrovské množstvo práce, ktoré urobili školy, pretože nie len, že máme viac na kapitáli a môžeme rekonštruovať, môžeme opravovať strechy, môžeme budovať ihriská. Školy si tiež môžu pomôcť zo štedrejšieho rozpočtu v rámci prevádzkových nákladov. Vedia si vymeniť okná, podlahy, zariadenie, vybavenie tried, nakúpili sa interaktívne tabule. Predovšetkým poďakovať vedeniu mesta za koncepciu pri racionalizácii školstva v našom meste. A vlastne toto je výsledok, že znížením počtu škôl sa mohli finančné prostriedky rozdeliť na existujúce školy. Ja odporúčam všetkým mestám tento krok urobiť, lebo má to obrovský prínos nielen pre materiálne vybavenie, pre zlepšenie podmienok, ale aj pre ohodnotenie učiteľov. Za posledné 3 roky sa spravil obrovský kus práce. Nová strecha materskej školy na ulici Mládeže je len ďalším dôkazom toho, že veci sa skutočne pohli dopredu. Aj táto nová strecha je súčasťou systematickej obnovy našich škôl, základných škôl a materských škôl. To všetko realizujeme tak, aby sme stále systematicky skvalitňovali výchovno-vzdelávací proces na našich školách. Chceme v tom pokračovať celé volebné obdobie. Rekonštrukcia sa začala 26. októbra a 25. novembra odovzdávame túto strechu a predpokladám, že už sa vyhneme týmto problémom zatekajúcich stien, opadávajúcich omietok. Mesto investovalo do výmeny strechy vyše 100 000 eur z kapitálových výdavkov. Postupnosť rekonštrukčných prác na školách je podriadená prioritám mesta, ktoré sú súčasťou koncepcie racionalizácie školstva. Prioritám mesta patrí hlavne strecha. V prvom rade musíme robiť strechy budov, základných škôl a materských škôl a centra voľného času, pretože bez toho vlastne sa nepohneme ďalej. Ďalším krokom by mali byť zateplenia, čiže znížiť náklady energetické, úniky tepla. Pôvodná strecha na tejto materskej škole mala viac ako 30 rokov. Bola to rovná strecha, bola už v zlom stave. Rovnako v zlom stave sú aj ďalšie strechy na našich materských školách, nakoľko sú to prevažne rovné strechy. Preto sme prikročili k výmene. Zrealizovali sme sedlovú strechu, ktorá je vhodnejšia v našich klimatických podmienkach a rovnako chceme postupovať aj na ďalších materských školách. Mesto pristúpilo k tomu, že sa stará o školy, materské školy a my sme toho naozaj vizitkou.